Mijavský zrekonštruovaný dom smútku mal byť verejnosti k dispozícii už v decembri. Termín sa však samospráve kvôli zmenám v pôvodnom projekte dodržať nepodarilo. Bol projekt spracovaný, ktorý v podstate hovoril o nejakej sume 650 000. Vzhľadom na to, že sme začali v podstate rozmýšľať nad tým, ako vlastne samotnú rekonštrukciu zlacniť, a zároveň bolo aj zo strany pripomienok obcí prihľadnuté k tomu, že aj tam sme chceli tieto náklady znížiť, keďže sme predpokladali, že sa obce na samotnej rekonštrukcii domu smútku budú podieľať. Došlo k zmenám niektorých častí stavebných, niektoré stavebné objekty boli vypustené, niektoré technológie alebo materiály boli nahradené lacnejšími, išli sme do oprav tých materiálov, ktoré mali byť predtým vymenené, a z tohto dôvodu sa tieto práce predlžujú. V súčasnosti však už prestavba finišuje. Stavebné úpravy v interiéri sú tesne pred dokončením. Zostáva ešte dorobiť exteriér, teda prekryť a zastrešiť vonkajšiu časť. Ak práce neskomplikuje počasie, dom smútku by mal byť do užívania odovzdaný 1. marca. Od tohto termínu bude platiť už aj nový cenník za pohrebné služby. Podstatne hlbšie do vrecka si budú musieť siahnuť obyvatelia okolitých obcí, ktoré sa na spolufinancovaní rekonštrukcie odmietli podieľať. S výnimkou Rudníka. Jeho obyvatelia, ako aj obyvatelia Mijavy, sa navyšovania cien obávať nemusia. Došlo k navýšeniu síce týchto položiek za nájom domu smútku cca o 500 eur, ale občanom mesta Mijavy budú tieto prostriedky vlastne v zľave ihneď poskytnuté. To znamená, že cena zostáva tá istá, asi 126 eur za prenájom domu smútku. Občania obce Rudník budú mať takú istú cenu, ako majú naši obyvatelia mesta Mijavy. Skúsme to teda uviesť na nejakom konkrétnom príklade. Ak bude mať pohreb pozostalý vlastne po občanovi Mijavy, alebo teda konkrétne toho Rudníka, tak bude mať v svojej faktore cenu 630, ihneď ale poskytnutá zľava vo výške 504 eur. Ak to bude pohreb z inej obce, tak v podstate mu zostáva tá cena za prenájom domu smútku vo výške 630 eur. A tu v podstate už nechávame na obciach, akým spôsobom sa zastupiteľstva s touto zvýšenou cenou pre svojich obyvateľov, vzhľadom k tomu teda, že neprispeli, vysporiadajú. Je tento rozdiel medzi týmito obcami v súlade so zákonom? Bolo to schválené všeobecno záväzným nariadením mesta Mijavy, čo je vlastne akoby zákon pre mesto Mijava. A verím tomu, že obyvatelia okolitých obcí, tí, ktorí vlastne neprispeli na samotnú rekonštrukciu, sa môžu cítiť naozaj dotknutí. Môže sa im tá cena neprimeraná vysoká, ale obecné zastupiteľstva a starostovia všetkých obcí boli oslovení o spoluprácu na rekonštrukciu domu smútku. To, že poslanci ich obcí sa rozhodli neprispieť, to už naozaj je v podstate na riešenie samotnej obce, či potom svojim obyvateľom prispieje, alebo či naozaj teda neprispieje na samotnú rekonštrukciu domu smútku, čo by teda podľa názoru mestského zastupiteľstva na Mijave bolo správne.